Krásna zrúcanina Oponického hradu je dominantou svojho okolia. Súčasťou hradu bola aj väža Tereš, ktorá slúžila ako úložisko na cennosti, akýsi trezor, ktorý využívali aj zemania zo širokého okolia. Avšak nielen zemania toto miesto využili na skrývanie svojich pokladov. Legenda viažuca sa k tomuto miestu hovorí, že sám Svetopluk tu rád oddychoval a že si ho zamiloval natoľko, že niekde na mieste, kde dnes stojí zrúcanina Oponického hradu, zakopal svoj poklad. Ten sa ako inak nikdy nenašiel, možno preto, že sám Svetopluk ho zaklial. Vraj sa bude dať vykopať až vtedy, keď ho bude náš slovanský národ najviac potrebovať. Poklad ho vraj zachráni od záhuby. Hoci bol poklad už viackrát hľadaný, ako to už po počutí takého príbehu býva, doteraz ho nik nenašiel. Pravdepodobne ešte nenastal ten správny čas. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu. Ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.